Babylončania starí priekopníci rannej astronómie a astrológie. Tieto oblasti poznania sa postupne stali kľúčovou súčasťou náboženského a spoločenského života. Ich prínos bol taký významný, že ovplyvnil nielen neskoršiu grécku a rímsku vedu, ale aj naše moderné chápanie času. Poďme sa spolu pozrieť, ako vnímali oblohu, hviezdy a aký to malo dopad na ďalšie civilizácie po nich. Na rozdiel od chaosu, ktorý mnohí ľudia tej doby vnímali iba ako nejaké náhodné udalosti na oblohe, si Babylončania uvedomili, že pohyb planét a hviezd má svoju pravidelnosť a poriadok. Nešlo o náhodné putovanie nebeských telies, ale o pohyby podľa presne stanovených vzorcov. Tieto pozorovania neboli len pasívne, boli systematické a dlhodobé a trvali celé stáročia po viac generácií.